Ja, keď mi niečo nebude smiešne, ja sa tu nebudem na silu smiať. Ja vás mám čičať. Dobrý. Vojicky technicky poprosím. Koľko tak? Ale nemôžeš takto so zbraňou vojsť do auta, čo si jebnutý? Nemusíte sa strachovať. Nemusíte sa strachovať. Sa mi páči, dobre ste to vy. Môžem ísť? Nie, ideme na to. PCR test. Antigen. Potvrdenie o prekonaní covidu. Certifikát. Dobre, a teoreticky, keď si neprekonal covid, tak vybavené, nie? Green pass. To mám v telefóne. Green pass nie je v telefóne. Covid pass. Tak to mám tu. Bypass. Nie som chorý. Kloktací test. Rytný test. Čužlací test. RCP, TGTR test. Test na protilátky. Včerajší test na protilátky. Test na rytné protilátky. Pač. Kloktací test na protilátky. To mám tu. Certifikát o neprekonaní covidu. Dobrá čapica. Ďakujem. E-hranica. Ty máte fakt všetko. Tak som taký... Vy si ten najväčší idiot, ktorého poznám. Fakt? Nebudem sa s vami baviť. Choďte. Mizajte mi do prdele z očí. Kámo, ale cením, že to takto tak... Akože... Viem, čo tým chceli povedať. To okno ešte zavrite, nedopovedal som. Môžete. Ešte mi chýbal rytný žuvací antigenový PCR test. Chlapi, akože netuším, kde sa dneska najdeme. Ja nechcem akože byť posol zlých správ a podľa mňa budeme triezli. Všetko je zavreté, všetko. Ja som ale počul, že kostoly, že sú otvorené. A tuším, aj som to videl, no. Čo sa poviem, pomodli do kostola? Počúvaj ma, Tomáš. Tomáš tuto. Tento tu. Teraz v tomto videu takto, jak je. Takto je. Takto rozpráva. Proste to je, jak keby, neviem, jak keby toto bola, že skrytá kamera. Normálne takto je, jak je. Počul, že kostoly, že sú otvorené. A tuším, aj som to videl, no. Čo sa poviem, pomodli do kostola? No a porozprávať. Čo? Tak lepšie ak nič. No. Pome. Dám si svetenú vodu. Dobre. Ty sa zdáva, počujem basy. Dobre, počuješ. To je klasické staré nemecké oldschoolové techno. Jak je on oblečený? Dobre, počuješ. Jak je on oblečený? To je klasické staré nemecké oldschoolové techno. Je to určite kostol? Je. Tak skúsme to, čo budeme, nebudeme. Čo? Však to je Drozdia DMX. A tu bola tanka. Celá finálna jedenáctka superstaristov. To je jaká party. Wow. Vy ste donesli to futro? Vy ste kto? Farar. Ne. Tak to by sme asi mali byť. Ale hudba dobrá. Takto sa bavia geriatrici. Počúvaj ma s tým šutrom, ja s tým cvičím, čo robíš, hej, poď sem. Bráško, čo robíš, si normálne, ja s tým cvičím bench, Ježiši Kriste. Čo, však si teraz cvičil ja rúko. Ja s tým cvičím bench, si mi vysypal trochu hliny, teraz mám ešte ľahšie, díky moc. Tak mám ti dosypať, alebo Ježiš, čo? Ne, nedosyp, choď cvičiť niečo iné. S tým sa nedá cvičiť. Ale choď, prosím ti, čo by som robil. Teoreticky sa dá cvičiť. Počuť, čau, koľko ešte má séri s tým šutrom? 4. 4. Takže no. To mi asi nedá, že? No čo chceš ísť? Drepy. No ne, ešte bohužiaľ, cvičím. Aj. A šnúrky z blokmi nedáš na rozpažovačky? Akože hej, no, pomáhajú si, jak vedia. Zdravičko. Zdravičko. Platí strihanie? Platí, ale bohužiaľ tieto pravidlá určujú a len cez okienko. Tak nevadí, no však je ten lockdown. Však jasne. Veľa spokojných zákazníkov. Ukážte... Jaj. Pane Bože. Dá sa? No tak nedá, ale ja to... Vy to zvládate? Tak dá sa, no. Vládam. Dobre, tak čupnite sa. Taký
Lockdown fedik. Áno, otáčte sa. Takto? Jasné. Ne, keď... Ne. Čo ti jebe? Celkom nepohodlné toto je inak. Ale čo? Vydržím. A čo by inak, ako? A, tak v pohode, no tak mal som firmičku, aha, takú veľkú, no tak skrachovali sme úplne. Kvôli lockdownu? Teda zamestnanci sa mi zabili, no, lebo nemali peniaze, nemali ako živiť rodiny. Tak? A nič také hrozné, no. Včera sa mi zabila tiež. Tak no. A vy čo? No a Počkaj. Nič také hrozné, no. Včera sa mi zabila tiež. Tak no. A vy čo? No a vlastne, vy ste chceli, že fade a ja neviem robiť fade. Á, už je to jedno. Viete, čo môže byť horšie, aká to situácia? Vlasy kľudne klepšie do kapuce, tam na to. Áno? Áno, jasne. Opa. Čo ti je? Vlasy, hej, tak nebudete robiť bordel preca. Počúvajte, vy máte tú hrivu jak chvoň. Nádherná. Tak som sa pol roka nestrihal, viete. Jasne. Pol lockdown. Hej. Lockdown. Tak, lockdown. Zlávať. Lockdown. Lockdown. Blackout. Logout. Krásne. Aj. Zasekol sa mi stroček. Lebo mám starý a nemám. Dobre, toto je kokotina, toto uznávam. Toto je uznávam. Že si robia piču z ľudí, ktorí sa to snažia veľce nazývať kadejakým spôsobom. Nový. Covid, lockdown. Však jasne. Ale máte taký, že pol fake. Pol? Určite lepšie, ak to bol. Otočte sa mi. Výborný fejdík. Dobre, ok. Tak zázarmo to dneska bolo. No tak aspoň, že to je v pohode. Dovidenia. Ale prečo? Prečo on vždy musí robiť kokota zo seba? Prečo stále iba Rišo musí byť kokot? Prečo nemôžu toto robiť niekomu inému? Prečo Miloš toto nenechá si to? To je hrozné. Tebe jebe toto, čo je zase. Dobrý, covid pas, jasno. Môžeš ísť. Tu, nemáš tigro. Covid pas. Jaj, jasno. Očkovanie. QR kód, covid pas. Ja. Toto som ja. To si sme robiť piču? Toto som ja! Jakže? Mustafa Antoine ten? To som ja! Toto... To som... Čebe jeba! Hej no. Ale to nečaká, že sa ťa niekto... Počkaj, to ja vlastne nemôžem toto hovoriť na streame. Dobre, ticho som, nič som nepovedal. Vypol solárku. No. Ja som proste bol solárku a vyplná. Nahodne. Potom si nežel fotiť na covid pas. Presne. Sobotu. Ale áno. Ale piču. Covid pas nemá žiadne fotky, ne? Nemyslíte, to nemyslíte vážne. Covid pas má fotky? Nemá, ne? To ideš proste normálne, že občiansky, keď tak. Ne, dobre. Vďaka Bohu, ty kokos. Už som sa zlákol. No, si to ty. Podľa tých očí. Aj nos. Dobre, môžeš ísť. Poď sa zabaviť. Díky. Kúra, kámen. Čo si robíš, prdel? 4.59 a oni sú vonku. Za minútu ich zabije covid. Nenormálne. No a máme tu 3, 2, 1, kao a je po ní. To ste vlastne čakali by hovada bezruškové. Hoj! Covid zabíja. Oni sú strašne proti, to je...